počas jedného z tréningov v predchádzajúcom týždni. Zrinský Mostar už hral v prvom predkole Ligy šampiónov, sa mu podarilo vyradiť AC Virtus Aqua Viva, klub zo San Marina, po víťazstvách 2-0 vonku a 2-1 doma. Začal sa prvý súboj na tehelnom poli, ktorý sledujeme spoločne. Dnes aj nutná, pretože Kevin Wimmer je zranený, takže Vladovajc nemal z čoho vyberať. Teraz pozor na strelca, skvelá prihrávka na Blackmana, prvá šanca Slovana a prvý vynikajúci zákrok brankára Karačiča. Už to bolo trošku z uhla, nebola to najlepšia, najprúčia koncovka pravého obrancu Slovana, ale pochválime vynikajúci nábeh tohto panamského zadáka a jeho spoluprácu s Davidom Strelcom. Prvá šanca Slovana prišla v 13. minúte. Ale Strelo to urobil fantasticky, hĺbková. Lopta odrazená k Toličovi, opäť Blackmanov nábeh z pravej strany. Center do 16 a až zakončenie Davida Strelca. Tak to bol ťažký kop v plnom behu, takým half-volejom po centri od Cezara Blackmana v 16. minúte potlesk pre zakončujúceho Davida Strelca. Nádherná akcia, pretočenie ťažiska hry zľava doprava. Blackman výborná lopta, aj keď ťažká, ale Strelo je strelec a vie zakončiť aj lepšie, ale dnes sú rozhodcovia školení, skutočne pokiaľ tam nie je ohrozenie života, prerušenie hry. Pekný pas na Rahima Ibrahima od Marka Toliča. Sandro Cruz a šanca Slovana. Gól! Tigran Varsegian 1-0. Tehelné pole na nohách. Aj do siete milánskych Rossoneri proti AC Milano. Skóruje po tejto situácii, keď Sandro Cruz poslal v pokutovom území loptu smerom na Davida Strelca. Ten nesmierne šikovne prepustil. Obrana súpera bola v tej chvíli rozhodená, rozkývaná, využíva to. Tigran Varsegian svojou neomylnou ľavačkou prekonáva Karačiča. 1-0 pre Slovan. Mimoriadne krásny a dôležitý gól. Teraz Rahim Ibrahim s ďalším pekným prienikom. Prehodená lopta na Strelca, Strelec v šanci. Strelec! Strelec! Gól! 42. minúta. Najlepší strelci slovenskej Nikkei ligy kráľujú na tehelnom poli v závere prvého polčasu druhého predkola. 10 a viac miliónov. Preto to, lebo David je ich hodný. Rahim Ibrahim perfektne vyviezol loptu cez stredovú zónu. Takto oblúčikom poslal do pokutového územia Strelca. Teraz sledujte, ako sa vyhne brankárovi Karačičovi. Ako si zasekne vracajúceho sa stopéra s číslom 5 Iliu Mašiča. Takto to bola veľkosť útočníka David Strelec. Vošiel až do kuchyne a dal gól na 2-0. Tlieskame v stoji. Ibrahim, excelentná prihrávka, neskutočná, ale to, čo urobil Strelo, opäť magická vec. Zvihol si cenovku riadne. Pokryl pokorný, pomáhajúci Belasim stopérom. Vajsov nedôrazný odkop, hostia stále na dostrel, pozor na tú situáciu, Surdanovičová strela. Prvá nebezpečnejšia situácia zo strany hostí, aj čo sa týka koncovky, keď vystrelil s číslom 23 Stefano Surdanovič. Dnes hrá 30. zápas za Zrinský Mostar, kam išiel Vlani, ako sme spomínali, z rakúskeho Lustenau. Dianím zamestnať obranu súpera. 62. minúta, spolupráca Strelca s Varsegianom a Toličová, obrovská šanca, Tolič! Ofenzívny trojlístok zaberá dnes večer na bratislavskom tehelnom poli parádne. Viacčlánková kombinácia tak dôležitá, ako keby uspali Zrinský Mostar. Potom prišla hĺbková prihrávka Vladova, výborná na Strelca. Bol to faul hostujúceho hráča, ktorý sa vracal v súboji s Toličom. Bol to Mateo Sušič, ale napokon vidíte sami, ako Marko Tolič po Varsegianovej prihrávke v páde ľavou nohou dostáva loptu cez brankára Gorana Karačiča do siete. 3-0 pre Slovan. Vyzerá to ľahko, ale skutočne dnes Slovan... Tak nie, pravou nohou, opravujem. Dnes Slovan ponúka prekrásne akcie a toto sme chceli, potom to sme teraz volali, aj to vydýchanie. Vajsov center. Šmykol sa pri ňom Ibrahim. Pokorný.
Pokorný perfektne do pokutového územia. Prudká lopta pred bránu. A Karačičov skvelý zákrok pri Toličovej šanci. Tak teraz veľký potlesk pre Petra Pokorného, defenzívneho stredopoliara Slovana Bratislava. Ešte raz to uvidíme ako hráč, ktorý prišiel v lete po dvojročnom pôsobení v Šlonsku Vroclav. Krásne prenikol cez dvoch hráčov do pokutového územia. Skvelá prihrávka na Toliča. A Karačič stihol zachrániť. Druhý rohový kop Slovana. Pochválim obidvoch, bol tam aj Strelo, bol tam aj Marko Tolič na prvé tyče. Strelec hlavičkoval na Karačiča. Vydarený center Toliča, zakončenie autora druhého gólu. Teraz slabý výkon na strane Belasich, niečo, ktorý by si neveril ten hráč. Všetci sú platní, veľmi dobre pohybujúci sa. Pridali hráči, ktorí majú útočenie a ofenzívu na starosti. Nepustili ho tí vrchní hráči, tak dobre hrali druhý polčas. Barsegian teraz prepúšťa Toličovú prihrávku, šanca veľká, gól! 77. minúta, tak to bola ďalšia paráda. Bratislava za Belasich skóroval zatiaľ dvakrát, v oboch prípadoch to bolo v najvyššej súťaži na ihriskách súperov. V nadstavovej časti v Trnave a v Podbrezovej pri víťazstvách 3-2 a 3-1. Teraz dáva gól na 4-0 proti Zrínskemu Mostar. Lopta odrazená do siete od ľavej žrde Karačičovej brány, ale bolo to opäť skvelé zrýchlenie útočnej akcie. Dnes Slovan vytvára šlabikárové akcie, skutočne prekrásne. Ja len na margo. A gól platiť nebude. No. Tak offsideová pozícia. Komunikácia medzi Jeremym Piňárdom a Nikolasom Renvillom. Ibrahimov gól škrtáme. A teraz prihrávka na Blackmana. Keďže mu Barsegian loptu prepúšťal a Blackman bol predtým v momente Toličovej prihrávky mimo hry. Na ľavej strane. Pas na Blackmana, pri ňom Mamič. Blackman výborne vo vzduchu. Marčel ide pred bránu. Zaváhanie, hosti gól! Výborné. Skutočne. Sledujme to ešte raz. Tu je Blackmanov súboj. Tu je Marčeli a opravujeme meno strelca. Číslo 9. Nový stredný útočník Slovana Mikola Kucharevič. Ukrajinský futbalista. Bol pri lopte skôr pred brankárom Karačičom ako jeden z brániacich hráčov. Tu je pád Dujmoviča. Marčeli ho nefauloval a perfektne prihral Kucharevičovi. Takže aj gól hráča z lavičky. Ďalší dôležitý a dobrý vstup trénera. Vstupení za bratislavský Slovan. Určený nadstavený čas zápasu sme prekročili a francúzsky rozhodca Jeremy Piňár končí súboj Slovana Bratislava so Zrínskym Mostar. Slovenský majster dosiahol skvelé víťazstvo 4-0 nad šampiónom z Bosny a Hercegoviny.